priatelia, tak začalo nám leto a k letným dňom patrí teda aj pravý dobrý koktail, ktorý si môžete vychutnať s rodinou alebo s priateľmi. Budeme na to potrebovať medovinu a med, najlepšie nejaký kvetový. Ja tu mám náš lipový a našu medovinu originál a teda pripravíme si medovinový taký likér, nazvem to medovinová sangria, kde budeme potrebovať 2 lyžice tekutého medu, ktoré dáme teda do pohára. Ďalej trošku sody, alebo teda čistej vody. Trošku rozmixujeme všetko, nech to teda je tekuté, alebo nech sa rozpustí ten med. Keď sa nám to rozpustí celé, tak na záver pridáme, alebo teda takmer na záver pridáme 2 štamprlíky medoviny. Pre tých, ktorí by to mali, alebo teda nechcú tak silné, tak si môžu priliať vody ešte. A na záver dáme nejaké ovocie, záleží na vás, ja tu mám čučoriedky a muchovník, ďalej trošku mäty a kocky ľadu, na záver premiešame a drink si môžete vychutnávať v týchto letných dňoch. Je výborný, tak na zdravie.